Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be Tak vás tu vítam pri pokračovaní ďalšieho dielu s najlacnejšou 36 na trhu. A ako ste si mohli všimnúť, tak ja som sa rozhodol to trošku viacej odstrojiť, skôr ako si ukážeme, čo je ďalej s autom. Ale ako prvé, už ste si všimli, že tu nie sú dvere, sedačky. Tie sú tu na. Z týchto dverí sme vybrali starý mechanizmus sťahovania okien, na ktorom bol problém, že chýbal mu tento silónový medzikus, ktorý ide ku motorčeku a vystreďuje ho. A takisto tento plastový doraz, tu nie je plastový, tam je plechový, tak tento doraz bol trošku skrižovaný a už to nesedelo. Vyrušil ma telefonát. Takže skončili sme pri tejto sťahovačke. Ďalej tu máme kompletné prahy na pravú ľavú stranu. Plus ešte sme zistili, že tesne okolo dverí budeme musieť objednať nové. Ako ste si všimli, tak rejdové podložky sme už demontovali. Tie sa nám váľajú tamto na poličke. A ja som si trošičku viac odstrojil tie prahy, aby som vedel, na čom sme. A ja vám to ukážem zblízka. Toto je kus zdvíhacieho bodu, ktorý svoju funkciu asi už dávno neplní. A takto nádherne sú odhnité prahy. A ja teraz dám ruku tu medzi koberec, aby ste videli, že proste to už je durch, to je moja ruka, čiže to už sme prežratí až von a toto všetko to už je len kus plechu a gumu asfaltu, ktorý to drží pokope. Tento viete aj takto krásne trhať a to isté máme aj na druhej strane a na celom tomto vnútornom blatníku, čo je tamto vzadu. Takže si ideme odstrojiť auto, ošetriť. Ideme si ho kompletne rozobrať, čo sa týka vnútra. Čiže opierka musí ísť von, vedľajšie sedadlo musí ísť von. Koberce spodné kryty pod palubovkou, ktoré v podstate zakrytovali tie kábly, ktoré sme robili. Našli sme tu aj kábly, ktoré som si hovoril, že ono to je na niečo príprava. A ono to je príprava, ktorá v živote nebola zapojená. Neviem, na čo to je, na to som sa ešte nedopátral. Ale to je iba hodené v aute, reálne to nie je nikde zapojené. Takisto si vyhážeme celý kufor, lebo keď už to máme odstrojovať, tak nech to vyzerá. Zhodíme si kolesa, dali sme tu plecháče na starých gumách, ktoré už nie sú vhodné na to, aby jazdili na cestách. A keď máme poklice, tak ich dáme. A hodíme si to na kozy, aby sme mali prístup. A začneme s vyváraním, keďže musíme vyváriť v podstate celé tieto prahy. Vyrobiť si všetky kúsky, ktoré nám chýbajú. A vyrezať všetok odpad. Takže držte nám palce a zase sa ku vám ozvem, keď nájdem nejaký progres alebo vám ukážem nejaký zaujímavý progres, ktorý by bol vhodný do videa. Po krátkom rezaní a odbodovaní týchto plechov, to si môžete vidieť, že reálne sú odbodované a robí sa to tak, ako má. Tak toto je pôvodné, čo sa týka tej výšky a napojenia nosníku a výstuhy na podlahu. A do tohto my všetko musíme dostať, aby to nejako vyzeralo, sedelo. Musíme vymodelovať celý tento nový pred, ktorý je až takto dovnútra.
To sa bude robiť komplet nové a ide to až niekde odtiaľto. To znamená celá táto kapsa. Čo je po vonku aj po vnútri. A čo sa týka prahu, tak prah už máme ako tak narezaný. Tu máme plech, z ktorého sa to bude robiť. Používam 0,8 na tie plechy, ktoré sú vo vnútri. A potom jedničku plech, ktorá bude tu na výstuhy a na zdvíhacie body. A to isté nás bude čakať potom aj na druhej strane. No jo, treba si vyvariť auto. Tu máme ten odrezaný kúsok, ktorý som si krásne musel odbodovať a vyrezať vpredu, tu na tú kapsu, aby som sa do nej vôbec dostal. Lebo keď si to priložíme, tak úplne presne to tam sedí. No, takže v podstate teraz to bude chcieť len zvárať, brúsiť, zvárať, brúsiť a tváriť sa, že všetko bude v pohode. A pevne budem veriť, že sa na tomto už nič ďalšie nenájde a že už konečne sa s tým autom niekam budeme môcť posunúť, lebo potrebujeme urobiť tieto prahy a keď budú hotové prahy, budú spasované blatníky, celý tento predok s držiakmi, tak potom sa pustíme zase tu ku motoru, kde je tu tečú hadičky na vodu, kde treba vymeniť štarter, opraviť konektory na káblovačku, na svetlá, dať tu zámky, zakrytovať to, čiže roboty máme až. Plus keď si všimnete, tak tento kufor mierne odstáva hore. A čo sme zistili, že sú skrivené pánty. Tento horný oproti spodnému, keď si porovnáte s druhou stranou, tak to tlačí hore, lebo ja keď to teraz si ho zatlačím, tak to krásne sadne do roviny, keď to pustím, vidie to hore a robí to ten pánt, nakoľko je trošku skrivený. OK, koniec kecov. Ideme makať, skladať, zvárať, brúsiť a hádam si ukážeme, čo som tam vymodeloval. Nech to vidíte aj vy. Sľúbil som, že vám ukážem, ako to vyzerá. Vyzerá to asi takto aktuálne. Túto zadnú časť ešte vôbec nemám hotovú. Mám zbodovaný len ten pred. Je prebodovaný aj znútra. Aby ste videli, tu máte ten ohyb, ktorý bol pôvodný, keďže sme museli vyrezať podlahu oveľa viac, než sme chceli. Takže tu je urobený pôvodný oblúk, ktorý v podlahe bol. A tým, že sme vyrezali len to, čo bolo treba, tak ešte tu na to musíme pridvihnúť hore, zaklepať a ovariť. Z tejto strany to máme aspoň všetko nabudované. Už tu máme nabudovanú aj tú rozperu, alebo lepšie povedané zdvíhací bod, ku ktorému si ešte vyrobíme spodok. A body si myslím, že nie sú najkrajšie, ale neviem, či to bude vidieť. Áno, sú krásne prevarené všetky. A uvidíme. Chcel by som dneska urobiť celú túto stranu, aby sme ju mohli poskladať. A čo sa týka podlahy, tak podlahu robím tak, ako je pôvodná podlaha v BMWčku, to je 0,8 plech. Prahy sa robia z jedničky a výstužné body a zdvíhania sa robia z 1,5. Píšu, že 1,2 by mala byť dosť, ale ja radšej dám 1,5, nakoľko sú to zdvíhacie body. A vidíte teraz, keď sú bez tých výstup, tak
normálne sú ohybné, krásne s nimi viete kývať. Takže my si tu potom urobíme celý ten spodok nový, kde bude zdvíhací bod a ten bude z jedničky a bude prevarený tu na, celú túto vnútornú stranu vyvaríme. Pôvodne je tu len takto uzavretý plech, ale my tu urobíme výstuhu takto dole a dole si dáme takto zarovno ako je podlaha minus 3 mm alebo 4 a v tejto výške potom pôjdu dve 1,5, aby tu bolo 3 mm. Tu pôjde 1,5, stredom na rúru 1,5 a malo by to byť celkom pevné a všetko sa to prevarí. Tak, ja idem makať ďalej, keďže práce na tom je viac než dosť a potrebujem čím skôr to auto vybrať von, aby sme mohli zrobiť ďalšie veci, keďže tej práce na tom je habadej.